mne Boh dal narodiť sa do veriacej rodiny, tak ja si pamätám len naozaj také tradičné kresťanské úkony. Také, že chodili sme napríklad do kostola, ja si pamätám, kde som presne sedával a ako som sa pozeral na ten obraz od Boha Otca, taký prísny. A bola to akože v mojich predstavách ako predstava Boha ako sudcu. Modlili sme sa ako tak formálne Oče náš zdravá, to je určite veľmi dobrá modlitba, ale Boh chce často srdce. Chýbalo tam ako keby srdce, áno. Ja som vedel v srdci, že to nie je dobré, že to nie je správne, nie je to, čo Boh má pripravené pre nás. Ja som vedel teoreticky všetky možné veci, aj svedectva som čítal ľudí, aj som sa stretol, ja som to tiež chcel mať, že taký život a ide o tú túžbu. Ja som skutočne mal tú túžbu veľmi hlbokú, zažiť Boha a zažiť vlastne Božiu lásku. Bolo to také postupne si ma Boh pripravoval. Stalo sa to vlastne v takej krásnej prírode severného Slovenska. Tam ma pozval jeden priateľ. Mal som tam dosť času na sebareflexiu a reflexiu o živote. Boli tam nádherní kresťania, takí jednoduchí. A tam sa ma Boh dotkol na tom, to bolo v auguste 1996. A tam som pochopil, tam som preplakal niekoľko nocí, kde som sa vlastne modlil a takú, dá sa povedať, že aj tak ja som sa oddelil od takého starého spôsobu života. V tom obrátení a v tom zažití Božej lásky vlastne bolo to uzdravenie. To uzdravenie prišlo zvonka, to nebolo zo mňa uzdravenie, ale zvonka. To bola Božia milosť, ktorá vlastne prišla do môjho života, ktorú som prijal do svojho srdca, že Boh je môj Pán, že Boh je ten, ktorý ma stvoril, že On je ten, ktorý sa o mňa stará. A vtedy prišlo uzdravenie. Naše mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Ďakujeme ti, Ježiš, že sme tu prišli. Dneska začneme Božím slovom, dneska netradične. Takže Janka, ty môžeš čítať. Jozef vykonal Boh vezmel ich sny. Po týchto udalostiach sa čakal. Po tom obrátení a po tom dotyku Boha ja som čakal zase všetko nádherné, ale Boh ma vyviedol na púšť. On potreboval ešte očistiť ma od takej sebectva, sebalútosti a rôznych takých vecí. A vlastne ja som potom 1 rok bol vlastne na púšti. Starých priateľov som už vlastne stratil, lebo oni išli svetskou cestou, ale mňa už nie že nezaujímalo, ale odpudzovalo. No nových som nemal a vlastne bolo to veľmi náročné, lebo keď sa človek ocitne sám, hoci aj v rodine, alebo ja som pracoval, normálne som chodil do práce, taká nejaká firma, to bola s počítačmi softverová, ale ja som bol sám, ja som bol stále sám. To bolo rok, ja som myslel, že sa z toho zblázním. To bolo veľmi náročné, ja som sa nemal s kým podeliť, ja som nemal s kým rozprávať, ja som bol úplne sám, dá sa povedať, a v tej samote, v tej púšti, prebiehal ten prečisťovací proces, keď si Boh pripravuje toho človeka. To som pochopil až neskôr. Ja som chcel byť kňaz, ale Boh ma povolal do manželstva, tak je najlepšie plniť Božiu vôľu, lebo Boh vie, že kde tie talenty môžeme uplatniť a kde, povedzme, by sme neboli takí užitoční, alebo dokonca aj zlyhali. Mne Boh vtedy povedal, že 2 sú lepšie ako 1. Boh mi tak silno prehovoril do srdca, že toto je ono. Ja som napríklad 100% neistý, že moja manželka je vybratá, že to je Božia vôľa, aby som ja išiel do manželstva s ňou. My sme si vlastne istí, že toto je naša cesta. Lebo dôležité sú ako Božia vôľa a nie naša. My ako kresťania, keď sme vstúpali do manželstva, tak sme boli otvorení pre život. A ja som to bral ako vždycky ako veľký zázrak. Keď najmä pri prvom dieťati som to veľmi prežil, že mne, hriešnikovi, Boh dáva taký obrovský dar, že dieťaťa, že zveruje mi svoje to najčistejšie, čo má proste dieťa. To som ako dlho nevedel pochopiť a som sa
akože Boha som chválil za to, že to je neuveriteľné. Potom prichádzali ďalšie deti, my máme teda asi 5, ale v skutočnosti 6, lebo jedno je u otca. My sme išli do toho, že to je obrovský dar a keď Boh dáva ten dar, vie všetko zabezpečiť. Hej? No a samozrejme u nás nepripadalo do úvahy, že ja neviem, prerušenie tehotenstva, čiže vlastne vražda. Ako sme dostávali ďalšie dieťa, tým viac a viac požehnania sme dostávali. Naozaj, keď žije človek Božej vôli a pod Božou ochranou napríklad, tak je to úžasné, lebo napríklad človek ani nestíha všetko ustrážiť, hej? My sa proste modlíme za ochranu detí a Boh všetko vlastne zabezpečí. Máme x prípadov, kedy vlastne Boh zachránil naše dieťa. Ďakujeme ti, Ježiš, za tento deň. V určitom čase ma ako keby Boh povolal aj manželku k svedčeniu na rôznych kresťanských akciách. Postupne ako keby sa nahromadili také množstvo svedectiev z môjho života aj z života manželky. Keďže Boh mi dal taký dar písania, dá sa povedať, tak som sa rozhodol, že dáme to do knihy, ktorá vlastne môže tiež druhých motivovať, alebo tak inšpirovať takú životu s Bohom. Dal som názov, že život v Božom požehnaní, že keď človek žije v Božom požehnaní, môže zažívať úžasné veci. Môže zažívať Božiu moc, ako sa prejavuje. Sú veľmi dobré na to ohlasy, ľudí tak oslovuje. Potom sme ešte vydali Život s Bohom. Tam sú také svedectvá, čo sme zažili s Bohom. A zásahy do života, také doslova zázraky. Má to dobré ohlasy u ľudí, taký to posúva v duchovnom raste. Dnešný náboženský magazín je na konci. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia. Nové vydanie vám prinesieme po Vianočných sviatkoch.